Ešte raz opakujem, ak sa tu nachádza nejaká náhradnička alebo dvojný dievčat, odpíšené riediteľstvo, to má opakujem náhradnička alebo dvojný dievčat, aby sa prišiel zaprezentovať, aby to sa tu má. Ďakujem.
Thank you.
Thank you.
Очень.
Thank you.
Dvore číslo 9, Janoši Dín, opakujem, dvore číslo 9, Janoši Dín. Thank you.
Thank you.
Pozdravujem dvorca číslo 8, Cinka Ničeva, Školicová, dvor číslo 8, pozdravujem práve Cinka Ničeva, Školicová. Poprosím hráčky Adamcová, Fedorová, aby sa prišli zaregistrovať na reťazo turnaja Adamcová, Fedorová, na reťazo turnaja, ďakujem.
Bude číslo 14 Sevat Petrovičova, potom bude číslo 14 Sevat Petrovičova. Dvorce číslo 7 Pavlova Fedorová, dvorce číslo 7 Pavlova Fedorová. Číslo 13 Matej Maruňák.
Dvora číslo 16, pohyb opravy. Kolik medvěd, dvora číslo 16. Thank you.
číslo 5, po ňom upravil Volný Markovič, Volný Markovič, dvoje číslo 5.